Je tu ďalší diel série Anglicky s Yetim. Čaká nás tu precvičovanie na mieru. My boarding pass is here. Boarding. Boarding. Môj palubný lístok je tu. Áno, lety sú nudné. Yes, flights are boring. Niekedy veľa tancujem. To je môj let. Dovidenia. This is my flight. Bye. David a Martin sú z Británie. David and Martin are from Britain. Tvoj syn veľa pláva. Your son swims a lot. Na blízku je veľké nákupné centrum. There is a big mall nearby. Teraz chcem jesť. I want to eat now. Prepáčte, je tu na blízku hotel? Excuse me, is there a hotel nearby? Uvidíme sa vo štvrtok. Vy si as on Tuesday. Tuesday. See you. Uvidíme sa. See you. Toto WC je zvláštne. This restroom is strange. Táto nová kancelária je veľmi škaredá. This new office is very ugly. See you on Tuesday. Uvidíme sa vo štvrtok.